Pripravené sú krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Alexander Vučić dnes položil veniec k pamätníku hrdinov z Kočarov, ktorí pred 23 rokmi bránili štátnu hranicu a zabránili pozemnému vpádu teroristickej OVK z Albánska na územie Srbska. Pri kladení vencov sa zúčastnila aj ministerka práce Daria Kisičová. Prezident v príhovore okrem iného povedal, že sloboda Srbska bola a zostane najväčšou hodnotou, za ktorú bojujeme, a keď máme takýchto hrdinov, niet sa čoho obávať. Uviedol, že do konca týždňa sa plánuje stretnúť s veteránmi, aby v rozhovore prebrali niektoré otázky týkajúce sa hrdinstva a pomoci. Zahraničný výbor Európskeho parlamentu dnes 50 hlasmi za a 5 hlasmi proti prijal text správy o Srbsku. Tým vyjadril svoju podporu budúcemu členstvu Srbska v Európskej únii. Zároveň však bolo pripomenuté, že dôveryhodné perspektívne rozšírenie si vyžaduje angažovanosť, reformy a záväzok voči európskym normám a hodnotám. Európsky parlament do svojej tohtoročnej správy o Srbsku okrem právneho štátu a normalizácie vzťahov s Prištinou zaradil aj harmonizáciu so sankciami voči Rusku ako kľúčový prvok, ktorý určí celkový pokrok krajiny na ceste k vstupu do Európskej únie. Na rýchlovlak Soko opäť zaútočili neznámi vandali, ktorí do vlaku hádzali kamene. Cieľom vandalov bol aj belehradský vlak pri výjazde zo stanice Zemun. Polícia pátra po týchto páchateľoch. Minister dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič vyhlásil, že dotyční ani nevedia, aké je to nebezpečné hádzať kamene do vlaku, dávať na koľajnice kamene, dosky a iné predmety, či kradnúť železničné oplotenie. Tým ničia nielen majetok, ale ohrozuje aj bezpečnosť cestujúcich. Podľa jeho nie je možné zaobstarať na všetky miesta bezpečnostné kamery ani najať dostatok ľudí, aby sledovali časte tratí, ale uvažuje sa o možnosti používať drony, ktoré by kontrolovali situáciu. Zatiaľ sa formovala pracovná skupina, v ktorej spolupracujú polícia, súd a železnica, a policajti posilnili hliadky okolo železníc. Pokuty za poškodenie železničnej infraštruktúry sú vysoké a páchatelia môžu byť odsúdení až na 8 rokov väzenia. Pri príležitosti 140 rokov diplomatických vzťahov medzi Srbskom a Japonskom dnes na pôde ministerstva zahraničných vecí otvorili výstavu, na ktorej prostredníctvom archívnych materiálov sú predstavené najvýznamnejšie udalosti v bilaterálnych vzťahoch medzi dvoma krajinami od druhej svetovej vojny. Výstavu otvorili minister zahraničia Nikola Selaković, ktorý veľvyslancovi Japonska v Belehrade Takahitovi Katsumatimu odovzdal špeciálny darček, a to špeciálne poštové známky Pošty Srbska. Pri príležitosti dnešného svetového dňa darcov krvi Červený kríž Stará Pazova dnes po obede v priestore denného pobytu pre seniorov v mestskom parku zorganizoval udeľovanie ďakovných listov pre dobrovoľných darcov krvi, ktorí v minulom roku splnili podmienky pre udelenie tohto uznania. Tohto roku sa svetový deň nesie pod heslom Darovanie krvi je činom solidarity. Cieľom tohto je nielen poďakovať doterajším darcom, ale aj pozdvihnúť vedomie širšej verejnosti o dôležitosti pravidelného a dobrovoľného darovania krvi. Tento deň si pripomíname práve 14. júna, v deň narodenia rakúskeho biológa Karla Landsteinera, ktorý sa zaslúžil o objavenie krvných skupín, za čo v roku 1930 získal Nobelovu cenu. V Srbsku je denne potrebných okolo 800 až 1000 jednotiek darovanej krvi. Krv môžu darovať všetci zdraví, dospelí občania od 18 do 65 rokov, pričom muži môžu darovať krv raz za 12 týždňov a ženy raz za 16 týždňov. Život pacientov, ktorí potrebujú hemodialýzu, nie je ľahký, ale ak si pacient zvykne a dodržiava všetko potrebné, môže viesť normálny život. V centre hemodialýzy v Starej Pazove, ktorý existuje pri Dome zdravia už 10 rokov, majú momentálne na hemodialýze 46 pacientov. Pacienti majú niekedy z počiatku problém privyknúť si na nový režim, ale ak si pripustia vážnosť situácie a pravidelne navštevujú centrum, zvyknú si a nemusia mať žiadne problémy, hovorí náčelnička centra hemodialýzy v Starej Pazove doktorka Svetlana Dudičová. Podľa jej slov štandardom je, aby pacient prichádzal 3-krát týždenne na 4 hodiny, a dôležité je, aby bol dobre vyškolený nielen personál, ale aj pacienti by mali byť dostatočne informovaní o celom procese a mali by byť pod pravidelným dohľadom lekára.
Už čoskoro by sa malo začať s ďalšou fázou rekonštrukcie rodného domu Janka Čmelíka v Starej Pazove, ktorý bol postavený na začiatku 20. storočia. Prostriedky sú zabezpečené z pokrajinského rozpočtu, a to konkrétne 2,5 milióna dinárov. Pomoc poskytne aj obec Stará Pazova vo výške 500 000 dinárov. V prvej fáze sa pracovalo na interiéri, potom na oprave strechy a teraz je v pláne obnoviť vonkajšiu fasádu, toalety, elektroinštaláciu a dvor. Z turistickej organizácie Stará Pazova prosia občanov, ktorí majú staré tehly a nepotrebujú ich, aby tehly darovali na opravu dvora. Dom Janka Čmelíka je pre verejnosť otvorený do konca júla, potom sa začne s rekonštrukciou. Skládka odpadu v Indii horí už niekoľko dní a kvôli hustému dymu je znížená viditeľnosť na diaľnici. Ako oznamuje verejný podnik Putevi Srbie, šoféri musia byť opatrní na diaľnici E75 2 km od dopravného uzla India smerom na Belehrad a treba tu prispôsobiť, teda znížiť rýchlosť. Tento problém sa objavuje každý rok a v minulosti sa stali aj reťazové dopravné nehody práve kvôli zníženej viditeľnosti a veľkej rýchlosti aut. Spolok Slovákov v Bulharsku už tretí rok za radom vypísal literárnu súťaž s názvom Dolnozemské zlaté pero, do ktorej sa mohli zapojiť autori všetkých vekových kategórií a súťaž je určená pre Slovákov žijúcich na Dolnej zemi. Texty v slovenskom jazyku bolo potrebné zaslať elektronicky do Bulharska. Od včera sú známe výsledky, z ktorých chceme vyzdvihnúť v kategórii dospelých. Druhé miesto za prózu získala ho Anna Malková a druhé miesto za poéziu získala Alexandra Vraničová, obidve autorky zo Starej Pazovy. Súťaž podporuje časopis Dotyky, Fajauka a Literárny týždenník. Cieľom je podporiť literárnu tvorbu Slovákov žijúcich na Dolnej zemi, inšpirovať a prezentovať mladú generáciu a podporovať talenty. Zajtra sa v predsále divadla v Starej Pazove bude konať koncert Verejná hodina žiakov hudobnej školy Teodor Toša Andrejevič z Rumy, pobočka Stará Pazova. Začiatok je naplánovaný na 18. hodinu a vstup je voľný. V stredu bude sucho, jasno, slnečno, po celý deň len k večeru mierna oblačnosť. Hodnoty na teplomery od 12 do 28 stupňov a čo sa týka vetra, slabo zafúka zo severnej strany. A ešte pravidelná meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine sviatok mena oslavuje Vasil, zajtra je to Vít a Sandra. Utorkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.